Ľudia si myslia, že ma poznajú. Podľa toho, ako vyzerám. Ale také jednoduché to nie je. A pri mne obzvlášť. No, pri mne je to trošku komplikovanejšie. Prepáč, že som ťa skoro zabil. Au! Kto je dobrý chlapec? Mal som dokonalý život. Ale jedného dňa sa všetko zmenilo. To je nejaký omyl. Nina! Ferdinand! Keď ma zbadáte, poviete si veľký. Gigantický! Už sa neviem dočkať, kedy ťa ukážem ostatným. Pohnoja celý dvor! Kde si ty? Ty si kto? Som ona. Ja som Dos. A jak vatro? A kde je Tres? O ňom sa nehovorí. A vie sa byť? Prišiel som si vybrať býka. Chcem tohto. To je ale smola. Ja neviem zápasiť. Môžete mi pomôcť? Na tejto strane sú krásne koníky a na tvojej sú smratlavé píky. Maj sa krásne, smradlošina. Kopito Klaus, kopito na fec, Greta. Už v decembri. Nina ma potrebuje. Musím odtiaľto utiecť a nikoho neopustím. Najlepší plán! Rob presne to, čo my. Radšej nerob to, čo my. Všetci dnu, dupni na to! Čkajte ma! Buď silný. Na toto som čakala celý môj zavlšený život! Buď odvážny. Buď verný sám sebe. Máme spoločnú! Je to rovno pred nami. Ty si nevidela moje boky? Dajte kopyta dome. Ferdinand. Idú, urobme niečo. Aké chutné veveričky. Čože? Smieškovia! So slovenským dabingom.